Žena 35 rokov, pri vedomí, pravdepodobne otras mozgu. Tá druhá je na tom dosť horšie. Pobili ste sa s tou druhou ženou? O chlapa. A Viera ma vyhrala v spravodlivom boji, takže ona sa za mňa vydá. Ale ja som tehotná. Johan, čo ty robíš na Slovensku? Jeho manželka Emily. Mali ju vysypať do Dunaja. Ty do našeho veľko. A Bianka bude dávať pozor na prešlapy Adriany z dola. Ešte stále platí tvoja ponuka nasťahovať sa k tebe? Dávaj si na neho pozor, je fakt nebezpečný. Stále sa mi sníva, že chcem zavraždiť svojich rodičov. Nemocnica. V utorok o 20.35 na Jojke.